Gymnázium Pavla Horova a Stredná odborná škola technická v Michalovciach využívajú služby profesionálnej psychologičky. V oboch školách pôsobí už dlhší čas. Psychologička je na oboch školách už viac ako 2 roky. S našou kamerou sme ju zachytili pri rozhovore so žiakmi Strednej odbornej školy technickej. Išlo o študentov z výučbového strediska na Partizánskej ulici. Najviac si obľúbili skupinové aktivity. Na tie si našli čas aj pred obhajobou prác v rámci stredoškolskej odbornej činnosti. Je doba techniky a modernizácie, žiaci málo komunikujú, málo sa spolu rozprávajú. Počas besied sa snažíme, aby tí žiaci komunikovali medzi sebou, aby sa snažili vyjadriť svoj názor, aby sa utvorili ako skupina, aby boli ako kolektív veľmi dobrí, aby bola klíma triedy veľmi pozitívna, aby bola škola miesto, kde sa veľmi radi vracajú. Študenti pravidelne hovoria o svojich problémoch. Predsa len medzi nimi a psychologičkou nie je veľký vekový rozdiel, takže sú smelší a otvorenejší. Psychologička im okrem iného radí, ako sa majú pripravovať na vyučovanie. Pomocnú ruku jej podávajú aj učitelia. Rešpektujeme žiakov, ktorí majú zdravotné znevýhodnenie, venujeme im osobitnú pozornosť a rovnako sa snažíme zamerať na adaptačný program pre žiakov prvého ročníka. Anna Matovičová pomáha študentom aj pri výbere vhodných vysokých škôl. Spolu s vedením školy sa však pravidelne stretáva aj s učiteľmi. Aj tí sa na ňu obracajú s najrôznejšími vecami. Ale rovnako sa snažíme počas rozhovorov s vyučujúcimi dbať na témy, ktoré sú zamerané na vzťah žiak-učiteľ a rovnako, aby vedeli riešiť problémy žiak-žiak. Psychologička vidí najväčší posun v komunikácii medzi žiakmi a učiteľmi. Je v kontakte aj s rodičmi, čo znamená, že sa zlepšili aj vzťahy medzi rodičmi a školou. Jej prácu si pochvaľuje aj riaditeľ školy. Viete, v tých počiatkoch sme sa trošku hľadali, že vlastne akú pozíciu by ona mala mať na tejto škole, ale ja si myslím, že sa nám to celku dobre podarilo a má toho dosť. Ja si myslím, že by bola mohla byť u nás aj na 100% vec, pretože tej práce je veľa a z dňa na deň jej pribúda. Anna Matovičová trávi v školskom prostredí skoro každý deň. Už viac ako 2 roky zároveň pôsobí aj na gymnáziu Pavla Horova, kde má približne rovnakú činnosť. Určite skúsenosti, ktoré máme a dlhoročné samozrejme na našej škole nás viedli k tomu, že psychológ, ktorý bude systémovo pracovať a hlavne preventívne na škole, je veľmi potrebný. A teraz môžeme jasne povedať, že sa to osvedčilo, že je to vhodné a cítia to žiaci, učitelia, rodičia a samozrejme my v prvom rade ako vedenie školy máme veľmi dobrý pocit, že je to také bezpečnejšie prostredie. Stredná odborná škola technická a gymnázium Pavla Horova sú stále prvými školami v Michalovciach, ktoré využívajú služby profesionálnej psychologičky.